Vitajte pri nových správach. Začneme štatistikou. V Srbsku sa aj naďalej testujú občania na koronavírus a za posledných 24 hodín ich bolo testovaných 5700, z čoho 67 prípadov bolo pozitívnych. Tým sa počet nakazených od začiatku epidémie vyšplhal na 10 243. Podrobné údaje o počte hospitalizovaných, vyliečených či počte obetí si môžete pozrieť na stránke covid19.rs, ktorá sa aktualizuje aj po skončení trvania mimoriadneho stavu, a to denne o 15. hodine. Prezident Srbska Aleksandar Vučić prijal oficiálne do funkcie nového veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku Fedora Rosochu a zaželal mu úspešné obdobie diplomatického pôsobenia v Srbsku. Vučić tiež vyjadril vďaku Slovensku za priateľstvo a za to, že napriek tlaku Slovensko naďalej trvá na svojom stanovisku v otázke územnej celistvosti a suverenity Srbska, ako aj vďaku za silnú podporu na európskej ceste. Ďalej vyjadril spokojnosť, že dobré politické vzťahy medzi dvoma krajinami podporujú rozvoj ekonomiky a spoluprácu vo viacerých oblastiach. Prezident Vučić poprosil veľvyslanca Rosochu, aby prezidentke Slovenska Zuzane Čaputovej odovzdal pozvanie na návštevu Srbska. Vučić tiež uvítal vymenovanie Miroslava Lajčáka ako špeciálneho predstaviteľa Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou a ďalších otázok na Západnom Balkáne, veriac, že Lajčák je vysoký odborník, ktorý bude svoju funkciu zastávať zodpovedne a nestranne. Podpredsednička vlády a ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová spolu s ministerkou pre európsku integráciu Jadrankou Joksimovičovou podpísala dnes dohodu o donácii vo výške 8,3 miliónov eur na realizáciu a financovanie projektu výstavby Belehradského metra, ktorý bude zastrešovať vláda Srbska a vláda Francúzska. Dohodu podpísal aj veľvyslanec Francúzska v Srbsku Jean-Louis Falcone a prítomný bol aj starosta mesta Belehrad Zoran Radojičić. Národná služba zamestnávania oznamuje verejnosti, že tí, ktorým bol ukončený pracovný vzťah počas trvania mimoriadneho stavu, môžu podať žiadosť o finančnú náhradu, a to do 30 dní so začiatkom od 7. mája. Termíny na podávanie žiadosti o finančnú náhradu, ktoré začali plynúť pred zavedením mimoriadneho stavu, boli prerušené a tiež sa začínajú znovu rátať od 7. mája. Od tohto dňa sa všetky termíny na uznesenie rozhodnutí predlžujú o 30 dní. Lehota na predkladanie žiadosti o pracovné povolenie cudzincom, ktorých doba platnosti vypršala v mimoriadnom stave, sa tiež predlží o 30 dní, počnúc 7. májom. Žiadosti občanov na využitie poukazov na dovolenku v Srbsku je možné podať od zajtra na všetkých pobočkách pošty. Občanom Srbska je k dispozícii 400 000 nových poukazov, ktoré môžu využiť do 20. novembra tohto roku. Všetci diabetici budú mať od zajtra možnosť prostredníctvom virtuálnych stretnutí získať odbornú podporu od endokrinológov a psychológov, a to vďaka projektu Poveží podrží, ktorý vedie Diabetologický zväz Srbska. Virtuálne stretnutia sa budú konať vždy o 18. hodine a záujemcovia sa môžu pridať buď cez stránku tejto organizácie diabeta.net alebo klikom na link, ktorý bude zverejnený na oficiálnej facebookovej skupine Diabetologického zväzu Srbska. Počas nasledujúceho mesiaca sa bude realizovať spolu 18 sedení a prvé budú už zajtra, pozajtra a v piatok vždy o 18. hodine. Ovo je pravo mesto za sve one koje imaju neke nedoumice ili imaju pitanja na koje nemaju gde da ih postave, odnosno da dobiju odgovor. Tako da je ovo savršeno mesto jer će imati 18 virtualnih sastanaka sa 18 različitih endokrinologa, tako da siguran sam da će čuti mnoštvo korisnih informacija koje će moći da primene kako bi napredili kvalitet svog života, ali isto tako i moći će potpuno anonimno, to je bitno da se spomene, jer jednostavno neki ljudi se ne osjećaju možda prijatno da javno istupe i postave pitanje. Znači, postavljaju pitanje praktično Dijabetološkom savezu Srbije, koje samo to pitanje onda prosleđuje lekarima bez imena i prezimena. Spolok pre afirmáciu invalidov Fenix oslávil dnes svoju tzv. Krstnú slávu. Podľa slov predsedníčky Jelice Despotovej, aj keď mimoriadny stav v krajine skončil, no treba dodržiavať preventívne opatrenia, oslava sa konať bude, ale skromnejšie než po minulé roky. Členovia spolku spolu s najbližšími spolupracovníkmi a priateľmi sa zúčastnili na slávnostnej liturgii v chráme svätého Iliu v Starej Pazove, ktorá bola zasvetená svätému Vasiliovi Ostrožskému. Nechýbalo ani krájanie slávnosti
slávnostného koláča a výber kumina ďalší rok. Novou kumou sa stala Mirjana Sokolovičová, sociálna pracovníčka a podpredsedníčka združenia, ktorá povedala, že je to pre ňu veľká česť vzhľadom na to, že od samých počiatkov pomáhala v združení Fénix. A toto združenie existuje už 26 rokov. Za svojho patróna si vybrali svätého Vasilia Ostrožského, ktorého oslavujú od roku 2002. Streda, polooblačno, najviac oblakov bude ráno a potom počas dňa by malo byť už viac slnka. Teploty od 13 do 25 stupňov a mierny vietor bude po celý deň fúkať z juhovýchodu. A nezabudneme ani na meninový kalendár. Tentoraz je v ňom trojica tzv. Zamrznutých svätých. Dnes má meniny Pankrác, zajtra Servác a vo štvrtok Bonifác. To bola na dnes od nás posledná informácia. Do zajtra sa majte pekne.